je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 10 napoveď, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Denník Anny Frankovej. Kniha vyšla 3 roky po jej smrti v Bergen-Belsenu. Volá sa Denník Anny Frankovej. Na poslednú chvíľu. O 2, o 4, o 8, o 16, o 32, to bude 63. Vždy dvojnásobok. 2, 4, 8, 16, 32. Keď to ščítam, je to 63. Šarkový kód o 8, o 16, 8, 16, potom je to o 24, potom je to o 32, takže to pôjde o 40, 125. Aniel Petronel, Ivan Trojan. Koľko pencie je na libra? 100. Vynásobiť 72 a vynásobiť a vydeliť. 42 deleno 7 je 6. Socialistický štát Kuba. Česko nesúsedí s Maďarskom. Európa 700. Banská Štiavnica. Čarodejnice, druhý diel Absolnova. Polčas, 3 štvrte hodiny. Pes je 3. Mačka je 2. To je 4. Mačka je 2. Tiger je 1. 2x1 je 2. Apeninský polostrov Taliansko. Africký kontinent. Atlantický oceán je... Tichý tam je. V druhej strane je indický. Partenon, Ateny. 8x6, 4x8 je 32. Prvé. Slovensko hľada superstar, Katka Koščová. Tesla. Avignonské slečny. Že by Picasso. Áno. Pablo Picasso. Objem kocky. Rovnako a k tomu. Nie rovnako a k tomu Ečko. Doby. Danko. Serena a Venus. Jednotka, dvojka, šeska. 8x6 je 48, 4x9 je 36, 2x6 je 12, posledná číslica. Krát 8 je 16.
считать 6, 6, 11, 18, 6, 11, 18, takže asi to bude 12 násobiť 25 krát 7 do stovky treba 475. Tolstoj. 2B plus 2B delím na 2 a to je 1B, takže 3B je 141 a 141 deleno 3, 4 krát 3 je 12, 47, takže Bčko je 47. Ačko plus 2Bčka, takže to je polovica Ačka plus 2Bčka, to je 7 krát 2 je 14, to je 94 2Bčka a lomeno 2 plus 94 sa rovná 100, takže polovica z Ačka je 6, takže Ačko je 12. Teraz Cčko. 2C, je to komplikovaný príklad, 2C deleno Ačko, to nám vyšlo 12, takže to bude asi nejako C lomeno 6 minus 94 minus 12 sa rovná 14. C deleno 6 minus 106 sa rovná 14, C lomeno 6 sa rovná 120, takže C sa rovná 120 krát 6, to bude nádherné veľké číslo, 0, 6, 2, 2, 720 je Cčko, takže 720 deleno 12 krát 720 deleno 12, to celé deleno 12, a plus 47, koľko je 12, 720 na 12 je 60, nie? Tak tam bude 60 krát 60 lomeno 12, z jednej 60 dostaneme 5, to je 300, 347. František Buty. Bratia Karamazovci, Dostojevský. Instagram 2010. Burlaci, Pohoda, Kabat. To bude Bčko, Ačko. Dvakrát toľko. Ararat. Žaluť Dub. Pavel Travniček. Albert Einstein Nemecko. French Open Antuka. Teória relativity Einstein, post Žižiny Jiří Menzel, polícia, to by mali byť puta, puta sú 158, 3 krát 8 je 24, krát 4, 9 krát 6 je 54. Litomyšl, Pardubický kraj, áno,
Slame Mohamed, Jules Verne, pravoslavné kresťanstvo, írska angličtina, malá dáma, kabát. No. Červená. Tak. To proti. Nie. Červená. Oranžová. Červená, oranžová. Čierna, biela, čierna prázdna. Ani to by spokoja možno, že aj šlo, neviem, trojka. Nie, až peťka. Čierna, červená, modrá. Čierna, červená, modrá. So šikmo môžu byť pri sebe. A tieto dve môžu byť pri sebe. Dobre. Krysaž. Tu pohli je štvorka. Medzinárodná automobilová federácia. 1904. Ťažké váhy. Bentley 100. Ťažké váhy. Nič netuším, takže vymeníme o 7, nie o 3, o 4, nie o 3, o 6, 3, 6, 9, pridávame 3, 12, 15, 47. Hlavné mesto Kenii, Nairobi, 15-16. Manchester City alebo Leicester. Leicester, 15-16. Beryllium B. Môžem riskať ten život späť. Hekla Island. Vianočný obyčaj odlievanie olova. Sephora kozmetika. Rieka im nepreteká Belgickom. Tri oriešky pre popolušku. Plávanie triatlon. Eliška Pšemyslom na Jarno Luxemburský. Brat Lízu Bart. Čo tu tam máme? Zatiaľ nápovedu. Rozdiel, takže ideme. Účes, chýba tam jeden vlások, takže to je jedno. Uši rovnaké, úsmev rovnaké. Zelená palička je druhá. Noha tretia, chvost štvrtý. A to zelené je zadu piatý.
koľkými dvermi? Prvé musím ísť, druhé musím ísť, tretie, štvrté a piaté. Nová zem, Rusko, milión Marco Polo, 4, 4 a červená, Japonsko, císarstvo malo byť. Dáme hlasovanie. Konštitučná monarchia. Bravčové meso je z prasete. Osobložník 4. Najväčší je Pražský hrad. Moravskoslezský ostrova. Jandr 68, Maxi Pacific Aja, Zlatú Avu, 2012, Európska únia, dáme takto, 12, 2012. Betlehem. Takže oči dobré. Úsmev 1, bodka 2, toto tretie, štvrté, štvrté. Ja to by malo byť. Nie. Idem ešte raz. Úsmev 1, bodka 2, palička 3, bodka 4. No, veľkosť by aj bola 4. Infračervený port. Ebo. Ečko, bečko, nie, f, da, nie, c, f, c, f, by aj byť moja, c, f. Rozprávková kniha, Dašenka. Mhm. 32 alebo 24. 32 zbola. Ako kariete zaujímavé. Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. 1, 2, 6, 4, 24. Prečo je tam 25, to neviem. Harry Potter, Rockford. Venezuela, Caracas, Poker 52, niečo z rieko, ale bude tam viacej tohoto, aj zelené bude, že by toto, toto trojka. Princ Václav Nextaš, Bahy Libra, takže ideme na to, jednotka ide zľava doprava dvojka, keď sa otočí, ide
справа до лава. Тројка иде справа до лава. Штворка справа до лава. Петка справа до лава. Може то бити нотка шеска. Братја Грмовци, Покаунтас. Корејска војна. Еште пет. Ханука, Жидовски свјаток. Словенска верзија, Сумаровска. Азиске поголје имала је. Давидова звезда. Један, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Свету Рацинов. Наивни амарни отдани. Никто не е доконали, Ижи Крампо. 13, 15, 16, 4, 20. 13, 15, 16, 4, 20. Малцетунг, Клинтон, модре, беле, фиалове, так е то, модре, беле, ружове, сиве, пештварка то је радић. Рунаке, кто ма? Опачне рунаке дечко. Живеме то нјото. Једно. Једно. Спокојност. Спокојност.